Je 7. október, po víkende sme pripravili najnovšie správy. Vitajte pri obrazovkách. Prezident Aleksandar Vučić sa v telefonickom rozhovore s ruským kolegom Vladimírom Putinom dohodol na stretnutí v Moskve do konca roka. Plánujú si vymeniť názory o najdôležitejších otázkach, najmä o Kosove a Metochii. Putin povedal, že sleduje prácu Vučića a dodal, že chápe, že sa naša krajina nachádza v komplikovanej situácii, práve preto je ochotný pomôcť, zverejnila presslužba srbského prezidenta. Vučić sa poďakoval za pozornosť, ktorú ruský prezident venuje rozvoju srbsko-ruských vzťahov. Prezident Aleksandar Vučić sa vo štvrtok v Novom Sade stretne s premiérmi Severného Macedónska a Albánska, Zoranom Zaevim a Edim Rámom. Ako sa uvádza v oznámení z kabinetu prezidenta Srbska, trilaterálna schôdza bude v oficierskom pavilóne na Petrovaradinskej pevnosti. Ekonomický rast a makroekonomická stabilita sú kľúčovými a najvýznamnejšími prioritami vlády Srbska, vyhlásil šéf srbskej diplomacie Ivica Dačić na otvorení 19. srbského ekonomického samitu v Belehrade. Dodal, že práve preto je Srbsko pripravené na všetky druhy spolupráce, aby zveľadilo ekonomiku Srbska a regiónu a aby čo najviac investorov investovalo do tohto regiónu. Štruktúrnymi reformami, stabilnou fiškálnou politikou a promóciou investícií vláda Srbska chce udržať a zveľadiť kvalitné a lákavé podnikateľské ovzdušie, ktoré bude stimulovať domáce a zahraničné spoločnosti, aby investovali do projektov v Srbsku. Aj početné iné opatrenia vlády prispejú k zvýšeniu vývozu a zmenšeniu verejného dlhu krajiny, odkázal Dačić. Na dvojdňovú úradnú návštevu našej krajiny dnes pricestoval turecký prezident Recep Tayyip Erdogan s delegáciou. Pred palácom Srbska ho slávnostne privítal srbský kolega Aleksandar Vučić s delegáciou. Obidvaja prezidenti sú presvedčení, že bilaterálne vzťahy dvoch krajín a ekonomická spolupráca, ktoré v posledných rokoch pokročili, budú v budúcnosti ešte lepšie. Táto návšteva je veľmi významná, keďže sa bude hovoriť o investíciách, ktoré sú dôležité nielen pre srbskú ekonomiku, ale aj pre región, najmä keď ide o diaľnicu Belehrad-Sarajevo. V rámci prvého dňa návštevy boli podpísané aj viaceré bilaterálne dokumenty a na programe bolo aj podnikateľské fórum domácich a tureckých podnikateľov. Predsednička vlády Anna Brnabičová otvorila novú prevádzku továrne Modine v Sriemskej Mitrovici. Táto spoločnosť z USA zamestnáva najmä mladých ľudí s priemerným vekom 32 rokov. V tejto súvislosti premiérka avizovala celý rad daňových výhod pre zamestnávanie mladých, ktoré sa začnú uplatňovať od 1. januára. Vláde záleží na zamestnávaní mladých ľudí. Pevne verím, že bude schválený návrh zmien a doplnkov daňových zákonov, aby sme tak podnietili zamestnávanie mladých. Znamená to, že od 1. januára všetky spoločnosti, ktoré zamestnajú nových ľudí, predovšetkým mladých, budú oslobodené od 70% dane v prvom roku, 65% v druhom a v treťom roku pôjde o 60% zníženie dane, ohlásila premiérka Brnabičová. Združenie paraplegikov Fruška Hora Srem zo Starej Pazovy organizovalo na tzv. Rásadniku Brest podujatie s názvom Trofej Fruška Hora a ide už o tradičnú súťaž vo varení gulášu. Zúčastnilo sa tu 11 družstiev z celého Srbska a nechýbali ani predstavitelia Pokrajinského zväzu. Cieľom tohto stretnutia je, aby si osoby s invaliditou vyšli von do spoločnosti, do prírody, aby sa zabavili a spríjemnili si tak dni. Pohár za tretie miesto získalo Združenie paraplegikov Srem z Rumy, na druhom mieste skončila skupina zo Zreňaninu a trofej Fruška Hora si tohto roku zaslúžilo Združenie Môj Srem z Indie. Pohár z rúk Gordana Rajkoviča prevzala Mária Divľanová, ktorá spolu s mamou Nádou toto združenie aj vedú. K akcii sa pripojili viacerí sponzori a obec Stará Pazova. Prvé miesto na druhom ročníku Beťarac Festu v Starej Pazove po víkende patrí kultúrno-umeleckému spolku Milan Egič z Brezinčian z Republiky Srbsko, druhé miesto si zaslúžili účastníci z Rumunska a na tretej priečke sa umiestnili naši pazovskí kacúri. Beťarac Fest je medzinárodná súťaž v beťárstve v beťárskych piesňach. Okrem súťažnej časti bola na programe aj časť revuálna a tiež sprievodné podujatie, ktorým bola výstava zasvetená Sávovi Mrkaľovi.
ktorý začal reformovať azbuku ešte pred Vukom Karadžičom. Výstavu otvorila Diana Vianičová, profesorka srbského jazyka, ktorej rodina pochádza z rodnej dediny Mrkaľa zo Sienčaku. Profesorka hovorila o Mrkaľovom živote a dielach a jeho verše prečítala Gordana Vujanovičová, taktiež profesorka srbského jazyka. Organizátormi celého podujatia boli Združenie Krajišnika zo Starej Pazovy a kultúrny spolok Krajine z Belehradu. Generálnym partnerom bola obec Stará Pazova. V rámci detského týždňa predškolské skupiny z materskej školy Poletarac zo Starej Pazovy navštívili dnes mestskú knižnicu. Pozorne počúvali poetku Milenu Severovičovu, ktorá mimochodom pracuje aj ako detská zubárka, a čítala im bajku o Svetom Sávovi, básničky a hádanky z kníh niekoľkých srbských autorov. Riaditeľka knižnice Dragana Milašová potešila návštevníkov bezplatnými preukazmi čitateľov. Detský týždeň 2019 nesie názov Každé dieťa má právo užívať si, a tento slogan je venovaný 30. výročiu osvojenia si Konvencie Spojených štátov o právach dieťaťa. Dávame vám do pozornosti filmový trhák Vojenská akadémia 5, ktorá sa kvôli veľkému záujmu divákov bude v Starej Pazove premietať viackrát, a to v stredu a štvrtok 9. a 10. októbra v divadelnej sále so začiatkom aj o 18. aj o 20.30. Vstupné na film je 250 dinárov. Vicešampiónky srbská volejbalistky jednoty svojim víťazstvom 3-0 začali novú súťažnú sezónu Superligy Srbska. Družstvu OK z Belehradu sa nepodarilo vyvinúť väčší tlak na favorizované staropazovčanky, preto zápas trval niečo vyše hodiny. Muži volejbalisti jednoty novú sezónu v Superlige začali prehrou v Kragujevci 0-3. Tentoraz boli súperi z mužstva Radničky o čosi lepší. V útorok jasno, ale chladnejšie. Počas celého dňa slnečno, len s krátkými intervalmi oblačnosti, no najnižšia raná teplota len 4 stupne a najvyššia sa počas dňa vyšplhá na 17. Slabý vietor z východu. Meteorológovia uzavreli dnešný blok spravodajstva. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia.